V príprave na stretnutie so stavbárom Prievidza neponechali volejbalisti AC Uniza Žilina nič na náhodu a do Žiliny si pozvali juniorskú volejbalovú reprezentáciu Slovenska. Juniori sa momentálne pripravujú v Trenčíne na aprílovú kvalifikáciu na majstrovstvá Európy, ktorá bude v Turecku, a tak aj im prišiel zápas v Žiline vhod. Potrebujeme hrať ťažké zápasy proti hráčom, ktorí majú niečo dohraté, aj proti skúseným hráčom, lebo tá skúsenosť sa najlepšie získa v priebehu zápasu. Takže sme využili túto možnosť, prišli sme sem. Bolo vidieť, že Žilinčania si keď hrajú tú prvú slovenskú ligu, ale tá fyzická záťaž je na našej strane a už ten 3., 4. set, aj keď ho v podstate prehrali 3., 4. set, tak už sme jasne dominovali fyzicky. No a to sa prejavilo na tom výsledku. A ten 5. set už to bola taká šlahačka na dortiku. Som vyskúšal nejakú alternatívu chlapcov a prehrali sme v koncovke, ale hodnotím to pozitívne. Myslím, že je dobrý zápas. Juniorskí reprezentanti Slovenska zvíťazili v tomto stretnutí 3-2 na sety, ale o výsledok nešlo ani jednému z družstiev. Tak domáci ako aj hostia si potrebovali odskúšať rôzne herné varianty a odohrať prípravné stretnutie s kvalitným súperom. Hrať sa mi hralo celkom dobre, aj keď som prišiel stuhnutý z roboty, ale hrať sa mi celkom hralo dobre. Rozohrali sme sa, myslím, že celkom v pohode. Myslím, že šancu dostali všetci, aj chalani, ktorí bežne nehrávajú. Myslím si, že stav 3-2 s juniorskou reprezentáciou je pekný. Alebo 2-3, lepšie povedané. 2-3. Stretnutie s reprezentáciou vybavil pre žilinských volejbalistov tréner Rostislav Chudík. Ten však pre povinnosti v Humennom na zápas nemohol prísť. V sobotu však na stretnutí s Prievidzou chýbať nebude.